Zdravím vás. V dnešnom videu by som vám chcel ukázať, ako si chrániť súkromie na Facebooku, čiže zvoliť nastavenia také, aby videli váš profil iba určití ľudia alebo vôbec nikto. Keďže v dnešnej dobe je súkromie veľmi dôležité a drvivá väčšina ľudí si myslím, že si toto vôbec ani neuvedomuje, tak by som vám chcel ukázať taký krátky tutoriálik, ako to spraviť, keďže nie každý je taký zručný a dokáže si to nastaviť. Poďme na to. Tvoríme si prehliadač s vašou Facebook stránkou. Pravo hore máme šípku, kde zvolíme v stĺpci nastavenia. Vľavo otvorí sa vám takáto stránka. V ľavom stĺpci na ľavej strane bude položka súkromie. Na ňu klikneme, tvoríme si nastavenia súkromia. Tak, no a tu si môžeme prenastaviť rôzne voľby. Ja som to pre ukážku dal ako všetko verejné a že mi každý môže pozerať do Facebooku. Že kto môže vidieť vaše budúce príspevky. Tuto máme rôzne voľby. Je to toho o mnoho viac. Ja to rozkliknem. No, to znamená, že keď pridáte nejaký príspevok, kto ho môže vidieť. Či všetci, či priatelia okrem nejakých ľudí a podobne. Ja si zvolím priateľov, že chcem, aby vedeli, čo sa deje. Kto môže vidieť zoznam vašich priateľov. Tu si tiež zvolíme. Ja volím z verejného na priateľov, že môžu môj zoznam priateľov vidieť iba moji priatelia. Čo je úplne fajn, ja si myslím, že treba to inak nastavovať. No, tieto dve voľby necháme tak. A kto môže kontaktovať vašu osobu, takže ja si dám tiež priatelia mojich priateľov, keďže nemám záujem, aby ma kontaktoval niekto cudzí, koho nepoznám. A kto môže vyhľadať váš profil pomocou e-mailovej adresy, takže dám iba priatelia. Tiež nie je až taká zlá voľba. Potom ďalšie možnosti. Kto vás môže vyhľadať podľa telefónneho čísla. Tam tiež zvolím iba priateľov. No a či chcete, aby vás mimo Facebooku našli, je to myslené ako cez Google alebo nejaký iný vyhľadávač. To ja mám odškrtnuté, že nie, aby ma nikto ani cez Google alebo niečo iné nenašiel. Takže toto by bolo asi všetko, ešte si ukážeme. Vlastne tieto voľby sa uložia, keď behnete do položky domov. Ja vám to teraz následne ukážem. Volíme znovu nastavenia, súkromie vľavo. A vidíte, že je to nastavené tak, ako ste si to nastavili. Nič sa nezrušilo, všetko sa uložilo. Takže ja vám veľmi pekne ďakujem, že ste si to dneska pozreli a dúfam, že som vám nejako pomohol.